Ani svet pokrúči už doma alebo v zahraničí sa napriek letnému počasu nezastaví. Prinášame informácie z oboch pokrových kuchí. Sledujete najnovšie pokroviny. Slovenskí hráči sa tento raz výraznejšie nepresadili, ale niečo sa predsa len dialo. Finálový stôl na fulltiltovom 500-dolárovom Supersize Sunday vybojoval Palo 71, ktorému však 7. priečka vyniesla iba 1875 dolárov. Na francúzskom PokerStars Lucasino 89 obsadil 3. miesto na 50-eurovom Sixmax klube a odmenou mu za to bola tisícovka. V totožnej herni sa presadil aj Keep Gambling, a to na The Big 20, kde 2. miesto znamenalo viac ako 1130 eur. Miestenku na barcelonskú Estrela túto noc vybojoval na PokerStars King Roller, alebo ak chcete, tak Martin Mečiar, a vďaka tomu sa vyhne plateniu minimálne prvého priamého buy-inu za 1100 eur. Naživo sa trafil David Urban. V Riu naskočil do 235-dolárového Daily Deepstake turnaja. Okrem neho tak urobil aj 656 hráčov, ktorí vytvorili prize pool viac ako 150 000 dolárov. David napokon v turnaji obsadil pekné 5. miesto, čím sa stal najlepším z neamerických hráčov a zaslúžil si tak odmenu 6510 dolárov. V novootvorenom Banco Casine v Bratislave za prvé 2 týždne síce doplácali na overlayoch spolu viac ako 10 000 eur, no z prvej ruky máme správy, že organizátori sú, ako sa hovorí, v kľude. Testujú preferencie hráčov, zlepšujú služby a pripravujú sa na medzinárodné eventy. Prehľad o aktuálne rozohraných cash games získate na ich facebookovom profile. Informácie o každodenných turnajoch hľadajte na webe bankocasino.sk. Ďalší Concord Deepstake so 17 000 eurovým garantom a vkladom len za 60 eur odštartuje 17. a 18. júla úvodnými hracími dňami. 19. júla po skončení finálového dňa, ktorý bude celý naživo vysielaný aj s komentárom od zaujímavých hostí na internete, spoznáme víťaza. Ešte predtým, 16. júla je v tomto klube pripravený turnaj s názvom Crazy Pineapple Night, čo znamená, že pred flopom vám budú rozdané 3 karty, no na flope sa budete musieť jednej vzdať a ďalej pokračujete ako v klasickom holdeme. Na kišových stoloch bratislavského Concordu stále prebieha akcia Cash Happy Hour, vďaka ktorej vám stačí odohrať 2 hodiny pri povinných stávkach od 1 eura vyššie a klub vás odmení 30-eurovou poukážkou použiteľnou na turnaj alebo cash game. Košický Monte Carlo Poker Club ponúkne 1. augustový deň Summer Special o 8000 eur s buy-inom za 45+5 s možnosťou jedného re-entry. Pokiaľ sa vám ale nechce čakať až do 1.8., najbližší špeciál s garanciou 2000 eur sa odohrá už tento štvrtok 16.7. a bude sa hrať vo formáte triple chance za 10 eur. Na kišových stoloch v Monte Carle ale nemusíte čakať. Blindy od 1 eura sú k dispozícii každý deň. Pondelky a piatky je živo aj na VIP cash game, kde blindy môžu ísť až na 20-40 a nechýbajú ani motivačné faktory v podobe 11 000-ového bet beat jackpotu či high hand bonus. Kajoti rozšírili ponuku cash game o blindy 0,5 eura od 17. hodiny každý deň. Prví traja hráči, ktorí odohrajú aspoň 3 hodiny, získajú voľný vstup do večerného turnaja. Jedinou podmienkou je minimálna zámena 20 eur. Na kešových stoloch však môžete získať aj ďalšie bonusy. Za Royal Flush dostanete 200 eur, za Straight Flush vás odmenia 100 a za Poker to bude za 50 eur. Turnajoví hráči, ktorí vypadnú pred platenými miestami na finálovom stole, získajú 10-eurovú poukážku na cash game, ktorá je aktívna nasledujúci deň. V Kajote sa však rozbieha aj letná pokrová hra, v ktorej sa hrá o hotovosť, kredity na cashku či turnaje, ale aj o all-inclusive dovolenku pre víťaza, a čoskoro sa dozviete aj o ďalšej súťaži, kde sa bude hrať aj o zaujímavý tiket do lákavého živého turnaja v zahraničí. Zahrať si najväčší európsky turnaj v slnečnej Barcelone a vyhrať viac ako 250 000 eur môžete aj vy. Do konca júla stále prebieha v pokrových kluboch Bluff dvojmesačné bodovanie, kde si najlepší turnajoví a cashgame hráči zahrajú free roll o vecné ceny v hodnote 5000 eur, v ktorom sú zahrnuté aj 2 vstupy na 1100-eurový Estrela z Main Event v Barcelone. Aj počas letných dní si v Bluffoch v Žiline, Banskej Bystrici a v Nitre môžete zahrať vždy o najväčšie garantované prize pooly v danom meste. Viac info na webe www.bluffpokerclub.sk. V Levickej Arkáde sa celkovým víťazom kvartálnej ligy o 3845 eur stal Ľuboš Antalík, na druhom mieste skončil Patrik Tamáš a tretí Rossi. 1.7. odštartovala v poradí už 9. kvartálna liga. Na jej konci si zahrá najúspešnejších 18 hráčov o garantovaných minimálne 3000 eur. Liga končí 31. októbra. Cashback je názov akcie, ktorá stále frčí v Arkáde, a ako už napoveda názov, ide o peniaze pre cashových hráčov za čas odohraný na cashke.
Rakeback 2 eurá za hodinu získate po odohratí 35 hodín za mesiac. Pri 55 hodinách už to bude za 3-eurovú hodinovku a od 70 hodín vyššie to máte až za 4 eurá na hodinu. Vo svete pokru sa čoraz viac hovorí o predaji Beam Party. Medzi najvážnejších záujemcov patrí aj 888 Poker. No v posledných dňoch vstúpila do bojov Amaya s konkrétnou ponukou, a to až 1,4 miliardy dolárov. Pre oboch najvážnejších konkurentov o kúpu Beam Party obchod dôležitý aj z toho dôvodu, že Beam Party má zmluvu s Borgatou, ktorá je kľúčovým hráčom na trhu v New Jersey. Vďaka kúpe Beam Party by sa tak mohli dostať v krátkom časovom horizonte na americký trh, konkrétne do niektorých častí USA, kde by im to zákon povolil. Je však skoro isté, že do konca roka bude známy nový vlastník. Nedá sa však vylúčiť, že sa tak stane už oveľa skôr, nakoľko medzi akcionármi panuje veľká nespokojnosť so súčasným smerovaním spoločnosti, ktorá sa topí v stratách. Na živých turnajoch už vyhral bezmála 11,5 milióna dolárov, čo ho radí na 21. miesto v historickom prize money rebríčku. Známy profík, Kanadian Mike Timex McDonald, veril tomu, že dokáže porážať No Limit Hold'em Six Max na Zoome s blendami 2,5 v dolároch a stavil na to svoje peniaze. Podmienky boli jasné, nemohol využiť služieb kauča a ani možnosť ísť na nižšie stakes. Challenge trvala približne od februára až do začiatku World Series of Poker a podľa vyjadrení kanadského hráča možno súdiť, že sa jednalo o skutočne veľký probet, keďže sa do zapojili i ďalší hráči, ktorí si vsádzali na to, či to McDonald dokáže alebo nie. A na konci júla bolo jasné, že neúspel. McDonald odohral 46 000 hier, počas ktorých prehral viac ako 11 300 dolárov. Našťastie pre neho, toto nie sú vody, kde tento žralok loví a žije. Užívajte si slnko, vodu, leto a sledujte náš YouTube-ový kanál, Facebookový profil či náš Instagram. A oplatí sa vám aj navštíviť Gentleman's World, tradičné pánske holičstvo. Čaute opäť o týždeň.